Milé dámy, vážení páni, milí hostia. Dovolte mi privítať vás na dnešnom gala koncerte našej základnej umeleckej školy tu v Beloch. Srdečne vítam pána primátora Martina Jahodku, starostu obce Smolínskej pána Vladimíra Smolinského. Ďalej medzi nami vítam predsedu rady školy Mateja Vrpňáka a aj ďalších členov rady školy. Nebudem ich menovať, aby sme tu neboli do zajtra. Poďme na to. Školský rok 2024-2025 sa pomaly končí. Začal sa posledný mesiac a pomaly sa blíži aj koncoročné vysvedčenie a s ním aj zaslúžené prázdniny, na ktoré sa tešia nielen deti, ale aj rodičia. A čo si budeme klamať? Najviac asi my, učitelia. A tak je to správne, tak to má byť. Treba načerpať nové sily, novú inšpiráciu do ďalšieho školského roka. Než sa tak ale o pár týždňov stane, bolo by pekné obzrieť sa trochu späť a pripomenúť si tohtoročné úspechy našich žiakov a ich učiteľov, ktorí ich svedomito pripravovali, či už v odbore hudobnom, speváckom, výtvarnom, literárno-dramatickom, či v odbore tanečnom. Dnes sa predstavia aj naši absolventi, ktorí úspešne završili v základnej umeleckej škole svoje štúdium a tešiť sa môžeme aj na ich učiteľov, ktorí dnešným účinkovaním obohatia program koncertu a vlastne tak dodajú aj podporu svojim žiakom. Čaká nás celkovo 18 vystúpení, čo je tak asi hodinu a pol, tak ja už ďalej nebudem zdržiavať, poďme na to. Úvodné tóny gala koncertu základnej umeleckej školy Kbely budú patriť klavíru a Kristínke Gučkovej, žiačke 2. ročníka hry na klavíri, ktorá si s pani učiteľkou Majkou Hýžovou pre nás nachystala dve skladby. Prvou bude Motýl od Ľuda Kuruca, známeho slovenského speváka, skladateľa, dramaturga a pedagóga, a druhou skladbou, ktorá nesie názov Premiér do Katína, nás Kristínka poteší od amerického skladateľa Denisa Alexandra.
klavírnej súťažnej prehliadke, ktoré sa konalo v Sládkovičove, kde získala krásne strieborné pásmo. Kristínka, gratulujeme, posielame ti potlesk do zákulisia. Po klavíri sa poďme započúvať do hovoreného slova. Je to na našom gala koncerte po prvýkrát, čo sme sa takto rozhodli, v podaní prednesu prózy žiaka literárno-dramatického odboru, ktorý v recitačnej súťaži Hurbanov pamätník sa prebojoval až do krajského kola v Trnave, kde svojim prednesom od Marty Hlušíkovej Ružové listy získal krásne 3. miesto. Matias Novák. Marta Hlušíková, Ružové listy. Môj detko bol vždy nepraktický človek. Bolo mu jedno, či mu dá babka na obed rezeň alebo chlieb s maslom. Nevedel zapnúť práčku a vždy hľadal vysávač na tých najnebožnejších miestach. Aj oblečenie mu kupovala babka. Môjho detka zaujímali iba jeho milované známky. Chodieval na rôzne búrzy a vracal sa domov šťastný, ako malý chlapec. Zatvoril sa do izby a hodiny silu obzeral svoj nový poklad v zbierke. Keď detko zostal sám, mama povedala našej malej Barbore, že babka je už na druhom svete a je jej dobre. Nám však dobre nebolo. Všetko sa ako si čudne rozpadlo. Sestra sa neustále vypytovala, ako vyzerá druhý svet a či tam babka môže jesť puding s jahodami. Najhoršie bol na tom detko. Ako by ho niekto vymenil. Do svojich albumov sa ani nepozrel. Najčastejšie sa díval na obraz, na ktorom bol namaľovaný pastier s kravami. Stál na veľkej lúke a hľadel na vlak, ktorý práve vyčal okolo. Aj mne sa ten obraz páčil, ale bol smutný. Ten chlapec asi veľmi túžil odísť ďaleko. Možno sa v tom pastierovi detko videl. Kto vie? Musíš za ním chodievať častejšie, povedal mi otec. A tak som vždy v stredu a piatok chodieval k detkovi, lebo som vtedy nemal žiadne krúžky. Minulý piatok sedel vo svojej izbe. Na tanieriku mal nedojedenú vianočku s džemom a v hrnčeku nedopitú studenú kávu. Ahoj, detko, tváril som sa veselo. Detko síce otočil hlavu ku mne, no kývol mi iba rukou a sedel. Sadol som si k nemu a vravel som mu, že sme sa v škole učili písať list. Vieš, detko, že z triedy ešte nikto list nepísal? Každý na miesto listu napíše SMS-ku alebo zavolá. Je to oveľa rýchlejšie, ako písať rukou, dávať list do obálky a ísť na poštu. Všimol som si, ako detko zdvihol hlavu a pozrel sa na mňa. A ty ich máš? Akože, čo mám mať? No tie SMS-ky, ktoré dostaneš. Ale, detko, veď by som mal raz, dva plnú schránku, raz za čas to všetko vymažem. A nechýba ti to potom? Čo, tie SMS-ky? Nie, prečo by mi mali chýbať? Detko len krútil hlavou a v ten deň už nič nepovedal. Doma som rozmýšľal nad detkom a jeho čudnými otázkami. Nikdy sa o žiadne SMS-ky nezaujímal. Dnes je opäť piatok. Otvorím dvere a neverím vlastným očiam. Detko sedí v obývačke, okolo seba má rozložené listy a číta. Dokonca chlípká kávu. No ahoj, Tomáš. Zdvihne detko hlavu ku mne a mne sa zdá, že sa trošku usmieva. No to sa mi asi iba zdá. Poď sem, chlapče, ukážem ti svoje SMS-ky. Sadám si k veľkému stolu v obývačke. Je takmer celý
obložený ružovými listami. Môj najdrahší, myslím na teba celé dni. Čítam. Môj najdrahší si ty? Pýtam sa detka. Áno, a tu som milovaný, a tu zasa láska moja jediná. To písala babka, však? A kto iný? Veď tých listov je strašne veľa. Toľko hodín práce. To predsa neboli hodiny práce. To boli hodiny, keď babka na mňa myslela. Vieš, keď ťa má niekto rád a myslí na teba, tvoj život je iný. Ako by si vyhral nejakú cenu. A to si bol niekde preč, keď ti babka písala listy. Bol som vojakom, vtedy sa chodilo na vojnu na 2 roky. To sa tak hovorilo, že ísť na vojnu. Znamenalo to byť v kasárniach a pripravovať sa na to, že by tá vojna, nedaj Bože, mohla byť. 2 roky. Veď to je vyše 100 listov. Veľmi ťa ľúbila, však? Povedal detko a začal listy ukladať do krabice. Všimol som si, že ich má očíslované. Asi podľa dátumov. Počas cesty domov som o tom všetkom rozmýšľala. Ako dobre, že vtedy, keď bol detko vojakom, neboli ešte mobily. Určite by mal babkyne SMS-ky dávno vymazané. Takto s ním babka zostala aj naďalej. Jej ružové listy nám detka konečne vrátili. Dovol, aby som ti tu takto pred svedkami poďakovala. Páči sa, máš taký malý dáček od mňa. Pochválila ťa, poďakovala za tvoju snahu a profesionalitu a dúfam, že ti to vydrží aj do ďalších rokov. Ahoj. Boli svedkami, ako pripravujeme vlastne, ako motivujeme našich žiakov, tak nenápadne ich podplácame vlastne. Ale nie, samozrejme žartujem. Jeden z najvýznamnejších tvorcov nemeckej romantickej opery je Karl Maria von Weber. K jeho najznámejším dielam patrí opera Čarostrelec a práve z nej na husliach zahrá zbor polovníkov Gabko Pavlič, žiak pána učiteľa Mareka Brnu, za klavírneho sprievodu pani učiteľky Majky Fižovej. V dejinách európskej hudby bol Gregor Friedrich Händel najvýznamnejšia postava. Jeho dielo bolo neobyčajne rozsiahle, tvorí ho 46 opier, 32 oratórií, 100 kantát a menoval by som ešte veľmi dlho. Celkovo je to vyše 600 skladieb, čo je viac než úctyhodná bilancia na jedného autora.
Jeho skladbu Pasakália nám prichádza zahrať žiačka pani učiteľky Majky Hyžovej, Stelka Jakubáčová. Prosím, privítajme ju potleskom. Od žijúceho maďarského autora klasickej hudby Arpáda Baláža si absolventka hry na priečnej flaute Timeka Ondisová spolu s pani učiteľkou Barborkou Sláčikovou pred dnešný gala koncert vybrali jeho burlesku.
predstaví absolventka hry na klavíri Natálka Dujsíková, ktorá sa predstaví hneď 2 skladbami. Pani učiteľka Alexandra Balgová s ňou naštudovala solovú klavírnu skladbu skladateľky Jean Etheridge, skomponovanú v roku 1965 a jej názov znie tak krásne romanticky Sunday Morning. No a po nej sa prenesieme do Nórska, započúvame sa do tónov nórskeho skladateľa Edvarda Hagerupa Griega, ktorý vo svojej tvorbe čerpal predovšetkým z nórskej ľudovej hudby a jej názov je Poetický obrázok. Nech sa páči, Natálka Dujsíková. Natálke ďakujeme a gratulujeme aj jej bronzovému pásmu v súťaži v štvorručnej hre Klavírna senica. V zákulisí je už pripravená ďalšia absolventka, pani učiteľky Barborky Sláčikovej, Stelka Rozborilová. Francúzsky skladateľ Daniel François Esprit Aubert už vo svojich 11 rokoch skladal drobné skladbičky, miloval aj parížske salóny, samozrejme to už keď bol väčší, spoločnosť dám a jazdu na koni. A my sa v podaní Stelky započúvame do skladby Tamburín.
Po hudobných nástrojoch a prednese zaznie spev. Svoj talent zúročila v spevackej súťaži Hľadá sa superstar v Trnave, kde získala krásne 3. miesto. Je prijatá na štátne konzervatórium na odbor muzikálový spev a toto všetko dosiahla pod vedením pani učiteľky Magdalény Rafaelisovej. Pieseň českej speváčky Terezy Maškovej Tam za řekou nám prichádza zaspievať absolventka spevu Timea Ondisová. pani učiteľke Magdaléne Rafaelisovej za krásny umelecký zážitok a prajeme jej veľa úspechov. Držíme palce v štúdiu na konzervatóriu. Ďalším číslom, ktoré si pripravila absolventka hry na saxofóne Barborka Gálová spolu s pani učiteľkou Barborkou Sláčikovou, bude skladba britského autora maďarského pôvodu a jeho meno je Matyáš György Sajber. V skladbe Dance Suite sa môžete tešiť na tango, waltz, blues, charleston a foxtrot.
Barborke Galovej a pani učiteľke Barborke Sláčikovej aj pani učiteľke Majke Hyžovej za krásny prierad s tanečnými štýlmi. No a teraz v nasledujúcom čísle to bude vyzerať tak, že nemáme dostatok hudobných nástrojov, ale nenechajte sa pomýliť, je to zámer. Absolventky Timejka Ondisová a Stelka Rozborilová sa spolu s pani učiteľkou Barborkou Sláčikovou rozhodli zahrať romantický valčík Viléma Gunovského trochu netradične. Ďakujeme dievčatám a pani učiteľke za ich nápaditosť. Anglický hudobník Karol Jenkins bol v začiatkoch svojej kariéry známym hráčom jazzu. V 90. rokoch začal pracovať na projekte Adiemus, ktorého prvú časť vydal v roku 1995. Za zmienku určite stojí, že je držiteľom rádu britského impéria z roku 2005 za služby hudbe. Na javisko pozývam náš zbor, ktorý vedie pani učiteľka Mária Hyžová. Chcem dať do povedomia, že spolu účinkujú aj naši učitelia, pani učiteľka Kamila Šimonová, Barborka Sláčiková a Marek Kocák. Karol Jenkins, Adiemus, diriguje Majka Hyžová.
To bol náš spevácky zbor Krásne Adiemus a my sa v tejto chvíli budeme fokusovať na miesto pod pódium. V podaní komorného dýchového zoskupenia si vypočujeme skladbu charizmatického amerického speváka, hudobníka a herca Bobbyho Darina Somewhere Beyond the Sea. Mimochodom, držiteľom je až 3 cien Grammy. Komorné dýchové zoskupenie si pod vedením pani učiteľky Barborky Sláčikovej pripravilo ešte jednu skladbu a ňou je známa pieseň od slovenskej spevačky Adele Rolling in the Deep. Určite neprehliadnete zvláštne nástroje, ktoré sa volajú boomhackers. Sú to vlastne perkusné nástroje ladené na určité tóny, každý vydáva inak vysoký tón, pretože majú odlišnú dĺžku, hrúbku a aj farbu. Bude to vyzerať možno ako na nejakom telocviku, ale nedajte sa pomýliť. Je to taká novinka vo svete hudby a dá sa na ne zahrať akákoľvek skladba. Ďakujeme komornému dýchovému zoskupeniu. Pomaly sa blížime k záveru nášho gala koncertu, ale len ozaj pomaly. Pesničku Plamen od mladej českej speváčky Kateřiny Marie Tichej si pre nás pripravili žiaci spolu s ich pedagógmi. Predstavia sa vám
V speve Timea Ondisová a jej pani učiteľka pani Magdalena Rafaelisová, na gitaru Karin Maliková, hra na bicích nástrojoch Miško Orešanský, hra na klavíri Nikoleta Gajdúšková, na gitaru ich podporí aj pán učiteľ Marek Kocák, hra na akordeóne Michal Čas a na klavíri pani učiteľka Majka Hyžová. A ešte Robo Kucharič. Ďakujeme, bolo to prenádherné. Hudobnou bodkou dnešného gala koncertu bude skladba dnes už hraného autora Karla Jenkinsa, Palladio, skomponovaná v rokoch 1993 až 1995, v ktorej sa Jenkins inšpiroval talianským renesančným architektom Andreom Palladiom, ktorého dielo stelesňuje oslavu harmónie a poriadku. No a práve harmonické proporcie a matematika zohrávajú úlohu nielen v architektúre, ale predstavte si, rovnako je to tak aj v hudbe. No a znovu to bude mix učiteľov a žiakov. Počuť mu budete Timejku Ondisovú, pani učiteľku Barboru Sláčikovú, Roberta Kuchariča, Kamilku Šimonovú, Gabriela Kudriho, Michala Časa, Máriu Hyžovú a máme tu aj hostku na husliach pani Ivanku Šimčíkovú.
Ďakujeme za krásnu hudobnú bodku dnešnej hudobnej časti nášho gala koncertu. A ja teraz poprosím všetkých absolventov výtvarného odboru pani učiteľky Andrejky Papankovej, aby za mnou prišli sem na javisko. Dovolte mi teda predstaviť tohtoročných absolventov výtvarného odboru. Anetka Černá. Jej pozorovací talent ju priviedol najmä k portrétom, ktoré jej často dovolili zachytiť práve ľudskú dušu. Od samého začiatku si obľúbila maľbu temperov, s ktorou narába na výbornú. Jej maľba má pastózny charakter, ktoré je prioritná hra svetla a tieňa. Potlesk pre Anetku. Ďalšou absolventkou výtvarného odboru je Katarína Uhrincová. Ktorá vyniká hlavne expresívnou výrazovou maľbou. Jej námetom je často krajina a impulzom k práci je práve farba, ktorá je zároveň akousi pomyselnou niťou medzi jej výtvarnými prácami. Terezia Straková. Rada maluje temperou a uprednostňuje hlavne klasické námety, vyniká precíznou technikou a má zmysel pre symetriu a detail. Tak detailný potlesk. Ďalším absolventom je David Rozboril, ktorý pristupoval ku svojim prácam s veľkou precíznosťou a trpezlivosťou. Výsledkom sú presné a čisté línie. Často volí etnické motívy alebo portréty, ktoré odrážajú jeho hravosť a radosť z tvorby. Posledným absolventom je Matúš Rafaelis, ktorý ale nie je prítomný. Najskôr volí krajiny námet a neskôr prechádza k iným materiálom a skôr ku grafickým motívom, ktoré odrážajú jeho lásku k športu. Všetkým absolventom srdečne gratulujeme, ďakujeme za ich tvorbu, prajeme im veľa inšpirácie aj do ďalších rokov a ich výtvarné práce sú vystavené vo vestibule Domu kultúry, určite ste si ich už všimli, a kde si môžete zároveň pozrieť aj ostatné práce žiakov výtvarného odboru a ich výstava potrvá až do 12. júna. Tak ešte jeden veľký potlesk. Absolventom výtvarného odboru teda ešte raz gratulujeme a záver nášho gala koncertu bude patriť tancu. Tešiť sa môžete na 4 choreografie. Prvou bude choreografia žiakov 8. a 9. ročníka Rúže pod vedením pána učiteľa Lukáša Jureňu. S druhou sa predstavia juniori s názvom Hranica. Je to takisto choreografia pána učiteľa Lukáša Jureňu. A v tretej sa môžete tešiť na superhrdinov v podaní pani učiteľky Jessiky Martinkovičovej a žiakov 5. a 6. ročníka. No a na záver nás čaká film, teda choreografia film, ten normálny film si pozriete až doma. Pripravili si ju žiaci 8. a 9. ročníka pod vedením pána učiteľa Lukáša Jureňu. Tanečná skupina Andy sa v tomto školskom roku zatiaľ zúčastnila 8 tanečných súťaží, a to na Slovensku, ale aj v zahraničí. Zúčastnili sa už tradičných súťaží, skúsili aj niečo nové, napríklad majstrovstva Slovenska v Banskej Bystrici či 30. ročník najprestížnejšej súťaže Top Dancing v Topolčanoch. Zo súťaží si odniesli 17 krát prvé miesto, 22 krát druhé miesto, tretie miesto 9 krát a ako posledná súťaž ich čaká európske finále na Balatone. V spolupráci s LDO viedli úspešné hudobno-tanečné predstavenie Aladdin, svoju vlastnú tanečnú show The Story of Us, ktorú za 2 dní videlo viac ako 1300 divákov a záznam má viac ako 3600 zhliadnutí.
Tanečníci mohli zažiť 9 tanečných workshopov so slovenskou tanečnou špičkou a najbližšie ich môžete vidieť aj vo fanzóne, ale aj v polčasovej prestávke vo futbalovej Nike lige alebo v živom prenose na Vojo. Tanečníci pracujú pod vedením Jessiky Martinkovičovej a Lukáša Jureňu a ešte teda by sme spomenuli aj absolventov tanečného odboru, ktorými sú David Rozboril, Klára Šmídová, Lucia Lukáčová, Natália Jurkovičová, Adela Šmídová, Erika Mokrišová, Kiara Sofia Válková, Karolína Lacková, Kristýna Pišojová, Natália Lacková, Terezia Čárska, Viktória Čulenová, Viktória Vanková a štúdium pre dospelých. Áno, aj tu máme jednu absolventku, Sára Masaryková. Jeden obrovský potlesk. Jsou 4 ráno, nebo víc. Jsem vzhůru, koukám na měsíc, anebo dolů do ulic, kde lampy bloudí. Snad je to jedna z nočních můr. Co vidím, to je soudní dvůr a ten mě teď soudí. Soud rána, to je nespavost a notně potněšilý host. Je seriózní na výsost a tak mě teď soudí. Já ale kuráž pozbírám a řeknu, všechno popírám, jen ať si mě soudí. Ať mě klidně soudí, já se nepřiznám. Soudí tady mou nápadnou nůž, dnes mě soudí. Kde jaký náhodný muž, že chci stále jen dávat i brát, že má v úmyslu žít, jak se dá, v proudu dní míjejících, občané přísedící, k tomu já se vám nikdy nepřiznám. Já se nepřiznám. Mí milí asi nevědí, že slouží službu medvědí, když v roli světku povědí, že mám ráda třeba růže. I to, že ještě radši spím a ve snech často zabloudím vůni mužské kůže. To mi nepomůže. Co napůl je, chci docela. Chci vstát jak ptáci z popela a dělat, co jsem nedělal. A za to mě teď soudí. Chci v kádě světa hledat špunt, když na hůtě se poznám hůd a v zlatě jeho kontrapunkt. Proto nezabloudím. A tak se nepřiznám.
Z nášho dnešného gala koncertu naozaj všetko, ale dovolte mi ešte raz poďakovať všetkým dnešným účinkujúcim a pogratulovať im k ich krásnym výkonom. A ja poprosím teraz, aby na pódium prišli všetci absolventi zo všetkých odborov, samozrejme. Tak, to sú naši absolventi. Ja poprosím ešte aj absolventi.
Gratulujeme, ďakujeme. No a poprosím aj ostatných kolegov, ktorí sa podielali na dnešnom programe a na všetkých akciách v tomto školskom roku. Poprosím, ak je tu pani učiteľka Katarína Fábriová, pani učiteľka Lucia Gálová, Majka Hyžová, Dominika Mačková, Maruška Páleníková, Kamila Šimonová a naša hostka pani Ivanka Šimčíková, Michal Čas, Marek Kocák, Gabriel Kudry a Robo Kucharič.